som opäť hre, že Blox Fruits a hovorím, že ja to tu nehral som, lebo ešte to neviem hrať takto, ale poviem pravdu, mali by ste ten sa spýtať. Napíšte mi prosím do komentára, že či túto hru mám natočiť buď s Argonom alebo s Deadlockom. Tam mi to napíše do komentára a ja potom z toho jedného z nich vyberiem a natočím to s ním. Fakt, ale a oni ma by túto hru naučili hrať, aby sme niektorých a s nimi si to budem hrávať, jeden z nich, jasné, že? Pretože to by sa nedalo zatiaľ, ale buď napíšete Argona, alebo tu napíšete mi, že či to mám buď natočiť s Argonom alebo s Deadlockom. Fakt, napíšete prosím do komentára, či túto hru mám hrať s Argonom alebo s Deadlockom a musíš ma taktiež podporiť týmto like, že tu dáš like a follow a musíš ma tu podporiť, aby som mal veľmi veľa sledovateľov. Zatiaľ sa drž. A vidíme sa pri ďalšom takomto dieli už aj buď s Argonom alebo s Deadlockom. Napíš do komentára.